sú ľudia, ktorých mená sú synonymom pre celú éru. Keď sa poviem slovenský YouTube, mnohým sa okamžite vybaví meno Asimister. Pre niektorých je to len ďalší tvorca herných videí, pre iného je to postava, ktorá formovala internetovú kultúru na Slovensku takmer 20 ročia. No za maskou vtipkára, za tisíckami hodín herného obsahu a za miliónmi videní stojí človek menom Max Herčin. Dnes sa nepozrieme len na čísla a úspechy, ale na skutočný príbeh chlapca, ktorý začal s kamerou v ruke v čase, keď slovo youtuber ešte ani neexistovalo. Je to len príbeh o vytrvalosti, o hľadaní vlastnej identity v digitálnom svete a o tom, ako sa z rodáka z Ukrajiny stála jedna z najväčších tvári nášho internetu. Vítajte pri dokumente, ktorý mapuje cestu od detských hier na ulici až po rok 2026. Maxim Herčin sa narodil 11. januára 1993 v meste Starobielsk na Ukrajine. Jeho príbeh na Slovensku sa však začal písať veľmi skoro, už ako dvojročné dieťa sa presťahoval do Bratislavy. Práve tu v uliciach hlavného mesta začala formovať jeho osobnosť. Keď sa pozrieme na jeho školské roky, konkrétne na obdobie, kedy navštevoval základnú školu na Jelenej ulici, nájdeme tam korene jeho skoršieho štýlu. Max nebol typom žiaka, ktorý by sedel v úte a potichu počúval. Vo svojich videách často nostalgicky spomína na bandické príbehy čias základnej školy. Boli to časy, kedy sa snažil rozosmiať triedu a kedy jeho energia často narážala na hranice školských pravidel. Banditky, s vami je najväčší bandita v hre, Asimister. Poviem pravdu, celkom som zabudol na túto sériu, len teraz prednedávno som dostal komentár, či ešte budú takedy bandické príbehy. OK, povedal som si, opýtam sa vás. Tak len tak záľude som na svoju facebookovú stránku napísal, či by ste nechceli vidieť novú časť a reakcie ma celkom dosť prekvapili. Takže ak by ste chceli vidieť nové časti, budem rád, ak túto sériu podporíte lajkom, aspoň uvidím. Práve toto prostredie v ňom vypestovalo schopnosť pracovať s pozornosťou publika. Naučil sa, že ak chceš byť videný a počutý, musíš byť iný, musíš byť svojský, musíš vedieť zaujať. Písal sa rok 2008. Internet vyzeral úplne inak, sociálne siete neboli. V začiatkoch YouTube bol miestom, kde sa len ľudia učili zdieľať svoj obsah. Max mal vtedy 15 rokov. Na miesto trávenia času pred televízorom sa rozhodol tvoriť. Jeho úplne prvé pokusy neboli o vlogoch, ako ich poznáme dnes. Boli to o technickej precíznosti v hrách. Venoval sa hre GTA San Andreas, kde natáčal tzv. Stunt videá. Kaskaderské kúsky, ktoré vyžadovali hodiny skúšania, a tieto videá publikoval na vedľajších platformách, často s nízkym komentárom. Práve tu sa rodila jeho trpezlivosť a technická zručnosť. Som mal 1400 pozretí na tom videu, na Bernie, toto je moje prvé GTA stunt video. Je gas, madewithpimptex.com. To sme robili takú montáž, taký stunterský špeciálik, že sme skúšali stunty. Tieto stunty som robil, sa mi zdá, že... V tomto istom období počas hrania Counter-Strike s partiou kamarátov vznikla jeho ikonická prezývka. Spojením slov Asi a Mister vytvoril značku, ktorá sa neskôr zapísala do dejín. Nebolo to plánované budovanie kariéry, bola to čistá radosť hry z toho, že niečo tvorí. V rokoch experimentovania prišiel zlom. Max začal naplno tvoriť na YouTube. V slovenčine 14. augusta 2008 založil kanál, ktorý sa stal jeho domovom. Cesta k prvej skutočnej sláve však nebola otázkou týždňov, ale rokov. Ľudia si ho začali všímať, najmä vďaka hre Minecraft, ktorá v tom čase zažívala obrovský boom. Asimister bol jediný z tých, ktorý dokázal túto hru podať spôsobom, aký tu nikto iný nemal. Nebolo to o vážnych tutoriáloch, bolo to o zábave, o spontánnych reakciách. No, poď Franklinko! Áno! Yo, zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívny nálady, ja som Mister, dneska vás vítam pri novej časti GTA 5 stunty. Áno, je to... Neskôr prišla éra GTA 5, kde jeho stunt videá prilákali 100 000 divákov, čo ho robilo výnimočným. Bola to autenticitosť. Asimister nikdy nepôsobil strojene, keď bol nahnevaný, ľudia to cítili, keď sa smial. Diváci sa smiali s ním, vybudoval si komunitu, ktorá s ním vyrastala. S pribúdajúcimi rokmi sa menil aj Max. Hier už nestačila.
internet sa posunul k osobnejším výpovediam, k vlogom, k reakciám na bizárnosti a jeho obsah sa stal mixom všetkého, čo ho bavilo. Reakcie na staré videá a experimenty, ktoré občas skončili katastrofou, alebo jednoduché vlogy zo života. Dnes v roku 2026 je Asimister dospelým mužom, ktorý má za sebou takmer 20 ročia tvorby. To unikát, pretože na slovenskej scéne je len veľmi málo ľudí, ktorí dokázali byť tak dlho relevantní. Prešiel si kritikou, prešiel si zostupmi aj pádmi, no vždy sa vrátil k tomu, čo ho definovalo od začiatku. K úprimnej snahe baviť svoje publikum. Príbeh Maxa Herčina je niečím viac než len kronikou jedného youtubera. Je to svedectvo o dobe, ktorej sa internet stal hlavným zdrojom našej zábavy. Od chlapca, ktorý natáčal kaskaderské kúsky v San Andreas, až po tvorcu s miliónmi videní, ostal Max verejný svojej tvorbe. Jeho príbeh nám pripomínal, že za každým úspešným kanálom stojí dlhá cesta, veľa hodín strihania, veľa neúspechov a najmä veľa odvahy. Ukázať sa svetu taký, aký človek naozaj je. Asimister možno jedného dňa s tvorbou prestane, no jeho stopa v slovenskej digitálnej histórii už zostane. A možno to je ten najdôležitejší odkaz pre každého, kto drží v rukách kameru. Ďakujem za sledovanie tohoto videa, bol by som rád, keby ste toto video podporili lajkom, odberom, lebo za 500 odberateľov spravím rapový song, keď to stihneme do 3 mesiacov, ľudia. Musíme to stihnúť do 3 mesiacov. Na koncoch býva. S vami bol Gaming Mr. 12 a čaute!